Priatelia, ak pozeráte toto video, tak ste pravdepodobne stratili svoje prihlasovacie údaje a neviete sa dostať do účtu svojej cashback karty. Svoje prihlasovacie údaje viete získať jednoducho kliknutím dole na zabudol som moje heslo alebo zabudol som moje používateľské meno. V ďalšom kroku si zvolíte, akou formou vám majú byť zaslané tieto údaje. Buď to môže byť e-mailovou adresou alebo prostredníctvom SMS správy na váš telefón. Ak sa rozhodnete poslať si údaj na váš telefón, tak stačí, keď sem vypíšete vaše telefónne číslo, potom opíšete bezpečnostný kód a dáte si poslať údaje a okamžite vám prídu SMS-kou na váš telefón. Ak máte akékoľvek otázky alebo potrebujete informácie, kontaktujte nás na údaje, ktoré sa vám práve teraz zobrazujú a my vám veľmi radi odpovieme. Prajem pekný deň.